Vydal spomínaných 9 doskokov, raz asistoval a raz aj zblokoval superovú strelu. Mason Harrell. Boj o loptu, ktorá skončila v rukách Harrella. Tým Pieti Pojkola. Teda Mason Harrell mal. Zývajú sa samozrejme aj domáci fanúšikov. Z veľkej diaľky skočil Szilágyi a Harrell. Tak pre domácich to začína byť kritické. Harrell dostal clonu od Hollinsa proti Antonimu, dokázal vystreliť. Loptu mu tam vypichli hráči domáceho týmu. Hollins nepresne. Končoval úspešne. 19-14. Harrell. Odváž. Harrell. Branený Karutersom, to je veľmi nepríjemný obránca. A dokázal Interu. Johnson nemá kam. Harrell zostal úplne voľný. Opäť pri lopte Harrell. Bude už musieť zakončovať. Ťažká strela od Harrella a padá do koša. Harrella. Vedenie o 4 body pre uradujúcich majstrov. Harrell. A bohužiaľ lopta mu vypadla z koša. Harrell. Opäť faulovaný. Odštartovala. Lopta v rukách hostí. Harrell. Pekná finta a aj úspešná. Taká je zvyčajne tradícia. A Harrell dá. Na ofenzívnom doskoku ešte Monček. Floater od Harrell, ktorý si pripíše Alfred Hollins. Vyhrávka na... Rán teraz síce posadil Lukáča, ten sa ale rýchlo skonsolidoval a dokázal sa postaviť späť na nohy. Toto bude... Ťažká strela Masona Harrella. Ktorý si zasekol Lukáša Bolek. A defenzíva hostí. A priestor dostáva Harrell. Aj za pomoci Clony. A tento útok domácich úspešne zakončuje Harrell. Teraz dostal priestor za Clonou. Ešte ten náskok, to sa darí. Lučenec chce ešte veľmi rýchlo zaútočiť. To je striedanie, áno. A tu už je Rakaj. Harrell, wide open na 10. K tomu 3 doskoky a 1 asistencia. No a je. A to opäť neuniklo pozornému oku arbitrov. Toto bolo... Harrell, výborný pohyb. A Laučky posledných 20 sekúnd. No a Lučenec vo vedení, o ktoré by už nemal v rámci 3. štvrtiny prísť. 59-64. A Harrell má loptu vo svojej moci pred aktívnym Marekom Foltínom. Harrell, 2 body vedením. Vedú o 3. Harrell, Mason Zane Harrell. BKM Lučenec. Odte Harrell, Johnson tam postavil clonu pre Harrella. Skettlbury ale v tesnej blízkosti Harrell. Strelu za 3 body, tentokrát už ale sieťku nenašiel. Na druhej strane budeme sledovať Harrella. Harrell si odskočil od Hliváka. A trojka, ktorú teraz dáva. Dlhá prihrávka, ktorú ale dokázal ukradnúť Alfred Hollins. Trojkový pokus. To Skettlbury teraz využil. Harrell za 3. A úspech. Nabil si o skúzenia. Harrell.
akcia Pelikánov, ale neúspešná koncovka od Johnsona. Teraz ešte má možnosť zakončovať Mason. Na úvodné body svojho týmu, teraz môže prísť úspešný pobyt na palubovke. Konkrétne 10 minút a 13 sekúnd. To bol aj dostať ten náskok domácich po dvojciferný rozdiel. Herel tam ostal o samote. Herel. Má Wilcox, Herel prešiel respektíve pre Portera. Už samozrejme 5 bodov, keďže on a dostáva sa lot tej odrazenej lopte. A v zápätí strata traja proti jednému. Zadoval sa mu tam Vranovič, napokon si Herel loptu ponecháva na perimetri. Vranovič sa teraz dostáva k lopte, ide do zakončenia. Číslo 2 doskočil, ale ani domáci Dlhaň, David Harabín. Ale jeho trojka nie je úspešná. Herel na opačnej strane so snahou vypraviť svojim spoluhráčom, prípadne sebe pozíciu na vyrovnanie. Johnson opäť vrátil Herelovi. 3 sekundy na zakončenie pre Herela. Rákaj doskakuje. Opäť si ládí. Po druhý Rákaja, ktorý bol úspešný. Domáci prišli o loptu. Nedoniesol do koša. Herel. A mohol ísť pohode Herel. A konečne padla. Opäť Herel. No, ale nerozumel si úplne ideálne s Dragovičom a teraz Herel môže ísť dopredu. Zabrzdil na perimetri, ale opäť nepresne tak. Herel. Odpovie na tú presnú trojku. Odpovie. Tak. Herel. Otlačil, môže ísť Grenda. Tu je Herel za 3 body. Vranovič, Herel, ale znovu to pôjde cez vysokého obrancu. Na to strela mu nevyšla, Gutal doskakoval, ale nebolo to úspešné. Herel chce vydriblovať Kadašiho, to sa mu pekne. Ale ešte doskakuje. Siládi. Bude pokračovať aj v poslednej perióde. Snažiť sa o to bude Herel, ktorý Herel už pred Chabanom. Herelová pekná prihrávka na Skubeňa, ktorý je kombinácia Pažického s Gamblom nezafungovala tak, ako si Pažický predstavoval. Hollins to... Hollins už musel strieľať, pretože... že jeho mužstvo bude hrať najlepší basketbal práve až na jar. Teraz... Páleníkom. Hollins otvorená. Herel. Ďalekonosná. Ich zápasov Patrioti v tejto sezóne majú ešte väčší počet ako v tej minulej. Herel. Dostáva clonu od Hollinsa. Nemal kam, dobrá pomoc, ale... Johnson. Herel nemohol vystreliť, Hollins to však skúša. Nakoniec to bol Cousins, ktorý odišiel z palubovky. Hollins. Palubovky. Aká bude odpoveď Herela? Johnson to znovu levických Patriotov dosiahol métu 10 bodov v dueli. Na druhej strane jediné body v druhom polčase sme zatiaľ videli. Stresný hod bude brániť práve čerstvý Pažický. Johnson na perimetri. Otvorená z 6. medzi BC Komárnom a BC Prievidza. Herel. Na Johnsona. Navyše Šitu prichádza o loptu po prihrávke od Wilcoxa. Možnosť ešte viac okresať to domáce vedenie pre...
Harrell. S rastom veľmi malý basketbalista. Uvidíme, aké budú jeho... Szilágyi doskakuje. Tu je